Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel ukázať takúto akukefu na škári na dlažbe. Hlavne sa jedná o zámkovú dlažbu. Je to na X20V batérie. Odporúčaný akumulátor je tam tuším, že 4Ah. Je to bez nabíjačky, bez akumulátoru. Sú tam dve kefy, jedna je nylonová, jedna je ocelová. Tuším, že je tam 110 mm priemer. Je to v takejto malej škatule. Ja už som to so synom odskúšal. Poskladané to vypadá asi takto. Je to úplne jednoduché na skladanie. V balení je samotný stroj. Kolečko, to sa tam len nacvakne. Treba ho trošku razantnejšie. To už som tam namontoval. Tento ochranný kryt, ten je na troch šrobíkoch. Na to treba akurát len PZ2, krížový šrobovák. Mám tam nahodený oceľový kartač. Jednoduchý spôsob, jak na razových uťavovákoch. Táto príruba sa zatlačí donútra a vyťahne sa. Je to zakončené 6 ranom, takisto ako do razových uťahovákov. Takisto sa pustí a je zacvaknuté naspäť. Je tu takáto zastierka. Ono to frká. Mám to už odskúšané. Frká to, takže môžete čakať, že budete mať špinavé ponožky a obu. Jednoducho sa to skladá. Zasunie sa jeden kus do druhého. Zaistí sa to touto plastovou maticou. Je tu možnosť výškovo si to nastaviť. Teleskopická rukoveď. Táto pridávaná ručka, tá je zaistená akurát len jedným šroubom. Dá sa to polohovať, to nebudem. Je tu prakticky odkladací priestor na náhradnú kefu, ktorý sa zacvakne. Výrobca odporúča 4Ah akumulátor X20V. Prevádzka. Je to akurát len odblokovacie tlačítko správa zľava. Prevádzka není hlučná. Má to 1200 otáčok. Priemer tých jednej aj druhej kefy je 102 mm. A som to dobre vyčítal. Nemeral som to. Niečo som to odskúšal, hlavne suchý mach v škárach na zámkovej dlažbe, čo ide blbo preč. Tu mám prvé použitie akumulátorovej kefy, kde sa vlastne ešte len zoznamujem a ako to správne vie v tých špárach na tej zámkovej dlažbe. Tam, kde je to suché, tam to ide super. Toto je konkrétne nylonová kefa. Tá ako bere to celkom fajn. Tam, kde sú nie nejaké veľké nečistoty, tak úplne stačí tá nylonová kefa. Kde je špáre v tom machu nejaká vlhkosť alebo podobne, tak ona to ako trošku rozmazne, ale ináč úplne to ide v pohode. Tuto idem smerom ako späť dozadu. Tu už mám oceľový kartáč alebo kefu náhodenú. Takisto sa skúšam a trošku bojujem s tým, aby som udržal tú kefu v tej špáre, ako treba trošku nejakého cviku. Každému vyhovuje niečo iné. Tá oceľová kefa je tam vidieť, že ona bere viac. Zrovna, kde chodíte po zámkovej dlažbe, čo je z bazénu donútra do domu a že tam máte niekde ostré nejaké hrany, že chodíte potom bosy, tak keď prejdete po tom mieste a že je tam nejaký vyčnielok malý na tej zámkovej dlažbe, tak ono by to asi mohlo trošku stiahnuť, trošku znížiť ostrosť, takže dalo by sa to asi aj takto použiť. A tá oceľová kefa samozrejme bere viac, tá je efektívnejšia, ale zanecháva na tom betóne taký svetlejší povlak a kde ho dlho držíme, tu je vidia, že jak to oproti tomu slnku je vidieť, že to
práši. Toto je tá lepšia časť, kde sú tie pozdĺžné rovné špáry, tie sa robia najlepšie. A ako je vidieť napríklad tuto ide úplne super. Ide o to nájsť si nejaký systém, ktorý nám najlepšie vyhovuje, pri ktorom sa najmenej budeme trápiť. To je jasné. Nová vec, tak treba si na ňu zvyknúť a vychytať nejaké tie finty, že ako sa nám to robí najlepšie. Tu je zase ten ocelový kartáč. Tam bere úplne super. Tu je zase nylonová kefa a tu skúšam tú hnusnú burinu, ktorú jedinú mi to vlastne nevedelo dostať. Ja neviem, z tej by mohli šiť aj neprestrelné vesty, lebo tá je odolná, neviem ako. Zistil som, že vlastne aj keď sa to takto hrozne vyčeše, že sa naruší tá rastlina, tak keď je horúčava, tak ono už dostane svoje a uschne a potom už za pár dní sa to ako tak dá lepšie akože dostať tú usušenú rastlinu von. Ale tam, kde sú hlboko korenie, tam to ide fakt naozaj ťažko, tam je problém. Tam, kde sú nejako pličie a není tam, ja neviem, nejakého veľa piesku alebo hliny v tej špáre, tak to ide ľahšie. Tu zase inakší spôsob, so synom sme to skúšali, teraz to vlastne on skúša, tiež sa snaží nájsť nejaký ten spôsob, ako to najlepšie tam držať v tých špárach a ako to očistiť. Či už to natočí takto alebo takto, není problém. Ten stroj nemá vysoké otáčky, tuším, že 1200 otáčok, takže to je v pohode, ako to budeme držať, neuletí nám to nejako z ruky alebo podobne. Ja som to dlhú dobu robil jednou rukou, ale potom je to cítiť na tej ruke. To je nylonová kefa. Tu je z tohto záberu vidieť, že ono to celkom dobre bere. Tu sme sa ešte vlastne so synom tiež učili, že ako to asi bude najlepšie. Tu je prevažne mach v tých špárach. Tam sú na boku, jak teraz je náš psík, nohy nášho psíka, tak no, tu je batko celý Labrador Retriever. Ten musí byť pri všetkom, čo sa deje na dvore, to je jasné. Táto časť zámkovej dlažby, tá bola no, taká dosť zanesená, ale hlavne od machu. Lebo tam ten živý plot, tu aj pri tej zámkovej dlažbe, čo je zložená ešte na paletách, tak tam toho slnka toľko není celý deň a tá burina, tá rada tam rastie. No, tu je nylonová kefa nahodená, tu je to miestami vidieť, že vlastne tam, kde je to zelené, tak tam je aj vyššie vlhkosti v tej špáre, tak tam to trošku tak rozmaže, ale vyčistí. To je celkom v pohode. Tu tieto pozdĺžné škáry, tie sa robia celkom fajn. Netreba sa nikde ponáhľať, treba ísť nejako systematicky na to. Až máte zámkovú dlažbu už dlho nečistenú, kde je toho dosť, ako v mojom prípade. Pred neviem koľko rokov dozadu, ale 6 rokov dozadu alebo 8 rokov dozadu sme to čistili s tlakovým čističom Karcher K4 a no prevažne vlastne to bola dcera, ešte neviem s kým to čistili a hrozne veľa bordov, hodne viac bordov ako toto a hrozne veľa vody roztečené všade a všetok ten bordel mokrý. Tu je vidieť, ako to rozmazala tá kefa, ale to je vlastne len tá vlhkosť, ktorú vytiahla. To je úplne v pohode. Ešte spomeniem, že som vlastne hlas som stiahol len na 6, lebo predsa len mikrofón je blízko toho stroja, tak by tu bol zbytočný hluk a zbytočne by si mysleli diváci, že to tak hrozne hučí, ale pritom je to celkom ako v pohode, nie je to nejaký otrávny hluk, dá sa to v pohode zniesť. Ešte spomeniem, že mal som tam 4 Ah hodinový akumulátor a
Tento sme minuli na polovicu, keď sme to vlastne skúšali ešte večer, ale potom nasledujúci deň sme systematicky jednu časť tej zámkovej dlažby čistili a tam non-stop, tam sme sa striedali, jak to koho bavilo, tak tam ten 4-amperový akumulátor vydržal 1 hodinu v pohode. Potom už bolo cítiť, že tie otáčky klesajú. Ale stroj za celú dobu sa vôbec neprehrieval, nebol problém s tým, že by sa vypol z dôvodu toho, že je prehriatý alebo preťažený. Ako to je správené celkom dobre, tam je nejaká rozumná prevodovka, takže toho sa netreba obávať. Ani to nie je nejaké ťažké. Treba si vedieť nájsť akurát len systém, jakým to čistiť. Teraz tu je oceľová kefa. To je vidieť, že ona zanecháva taký blečí, taký akoby flak. To je spôsobené tým, že vlastne ten oceľový kartáč bere viac, takže on v tom mieste aj ten betón trošku vyhladí, takže asi pokiaľ nie je nejaké extrémne znečistenie, tak tú nylonovú kefu použiť, ale zase tá oceľová kefa je dobrá hlavne tam, kde je tá burina a že má dlhšie korienky. Že nechce sa aj ísť von z tých špár, tak tam je to úplne najvhodnejšia tá oceľová kefa, aj s tým, že nám to zanecháva také flaky na tom betóne, ale to si myslím, že je len dočasné. Zo pár razy, keď zaprší, tak ono sa zjednotí tá farba, že to nebude nejako kričať. Akorát s výnimkou miesta, že kde tú kefu oceľovú držíme moc dlho, tak tam nám spraví až taký tmavý flak. Ale to si myslím, že takisto sa dá odstrániť. Tu je už taká vysušená burina. Niekedy to treba natočiť, no ideálne je po smere tej drážky alebo tej medzery medzi tými kockami, aby to najúčinnejšie zaberalo. Niekedy stačí aj krížom. Tu už fukárom čistím vlastne ten jeden daný kus ešte na večer, že čo sa nám podarilo so synom očistiť. A tu tiež vedľa auta, tu nebolo toho až tak veľa. Ten fukár je ideálny. Tu je príklad narýchlo očistenej zámkovej dlažby. Tie bledé flaky, to vlastne porobila tá oceľová kefa. Som to pred chvíľou vlastne sfúkol s fúkačom. To je najúčinnejší spôsob, netreba sa dreť metlo. Bolo to len narýchlo. Burinu tu to nejako moc nebere. Ešte ako tak trávu alebo suchý alebo zelený mach to zobere v pohode, ale čo je taká ťahavá burina hnusná, tak tu mi nechcelo zobrať, ukážem. Tá burina vypadá takto, neviem ako sa to volá, ale na určitých miestach mi to vyrastá z dlažby, musím na to používať akurát len strunovú kosačku, tam sa struna dosť dere a je hlava. A takto to vypadá, že kde som sa to snažil aj nylonovým kartáčom, aj oceľovým kartáčom vyčistiť a tá burina tam stále zostala, len ho vyčesalo. Akumulátorová kefa funguje. Akumulátor, čo som túto trochu niečo skúšal, tak ten 4 amper hodinový akumulátor, ten je zhruba na polovicu vybitý. Čističkári to čistí, ale takej dlhej buriny sa neviem s tým zbaviť. Ale čo je vysúšaný mach v tých škárach, kde sú nejaké časti, ktoré sú stále v chládku, tam sa rád vyskytuje ten mach, tak ten mach ten ide krásne von, aj keď je mokrý alebo suchý, to je v pohode. Posledné svetlo je, neviem či to bude dobrý záber, podarilo sa mi to kúpiť za 40 eur. Je to aj dosť malé, dosť bezpečné, môžu s tým pracovať aj deti. Pokiaľ majú nohy ďaleko od kefy, tak není problém. Synovi sa to tiež ľúbilo, 11-ročnému.
No, toto kolečko ide trošku ťažšie, ale myslím si, že ono sa to časom asi vybeha. Dá sa s tým robiť aj takým štýlom ako klasickým elektrickým vysávačom. V pohode. Lučné to moc nie je, ťažké to nie je, ale treba byť dôsledný pri tom. Nie je to len tak, že hop šup a že je to vyčistené. Keď máme nejakú veľkú plochu, tak po určitých úsekoch si to čistí, lebo naraz by to bol asi problém. Ak sa to ani nezahrieva, není to hlučné. Výhoda je to oproti chemii. Chemiu, keď používame, to není dobre, keď máme domáce zvieratá, nejaké psi, mačky alebo podobne. Tam tá chemia. A tá chemia na čistenie dlažby je taká agresívna, že keď len trošku maličko odveje nejaký vánok na kraji, tak nám spali total trávny kúsok od tej dlažby, tak s tým je riziko. A potom založiť tam nové časti trávnika je problém. Na to čistenie sa mi to celkom ľúbi. Som trošku sklamaný, že s tou burinou mi to nepomohlo, čo je tá dlhá, neviem aká. Ale prístroj funguje a dá sa s tým robiť. To je na záver asi všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním alebo podporou cez PayPal účet, ktorý je priložený dole v popise pod videom. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.